idziemy spać. Hej? Nie wiem, czy nas widno, Balinko. Ty na mnie skryj, hej? Są mi teraz to auto. Nie, ja trzeba bliżej kamienie ber. Buddy. Nie. Badinki z Adi, nie badinki. Hraczku chcesz? Nie wiem, Badinko, z tej hraczka. No pewnie, ty mi rozmawiasz. Ahoj všetci, vítajte na mojom kanáli a dnešné video budú Buddy s Adi. Vlastne názov Buddies a čo to vlastne znamená. Už dlhšie som chcela natočiť nejaké video, kde by som vám vlastne tak nejak objasnila celú momentálnu situáciu, možno povedala nejaké novinky za poslednú dobu. Je to niečo podobné ako mala Terry Chase Terry a tak som si to chcela pomenovať, že Kava z Adri, ale tak mi prišlo, že by to bolo moc mainstream, tak som sa rozhodla ho pomenovať nejak inak zaujímavejšie. A asi po mesiaci rozmýšľania tak mi prišiel na vec, že by sa to mohlo volať Badinky z Adri, akože Buddy. Tu momentálne spí. Aha, ale je taká, že Buddy asi nebude to správna voľba. Tak som spojila dve slova Buddy a News a dala to dokopy. A to je vlastne celý formát tohto videa. Ako prvé sa asi budem venovať tomuto hosťovi a otázke jeho uteku, úniku a či ho mám späť a čo sa s ním stalo a tak. Tak, aby som uvedla na správnu mieru, ak ešte neviete, tak asi pred mesiacom som mala narodeniny a vlastne z mojich najlepších narodenín sa stali takmer tie najhoršie. Pretože na druhý deň, čo bolo vlastne 3. júna, som mala narodeniny 17 a 4. júna úplne ráno ešte pred školou sme zistili, že nemáme psa. My máme totiž posuvnú bránu a tatino vždy, keď je ráno do roboty, tak proste ju otvorí a zatvorí. Ale to nebolo nič, lebo Buddy bol vlastne vnútri. Lenže my pod tú posunú bránu dávame takú drevenú dosku, aby vlastne pod ňu nepodliezol, pretože tá brána je trošku vyššie a Buddy je krpatý ako je krpatý. Takže on by ju vedel podliezť a túto ránu sme tú dosku akurát nedali. Neviem prečo, asi sme sa nejak ponáhľali, alebo neviem. Mama sa tuším akurát sprchovala, takže nemohla ísť von. A ja som na to asi zabudla, alebo brána to zabudol a jednoducho zmizol. Asi po 5 minútach sme zistili, že nemáme psa. Začali sme behať po celom meste a zháňať ho, kričať. Mama zobrala bicykel, brat zobral bicykel, volali sme hneď na políciu, zverolekárovi, či s tým na niečo spraviť. Ja už som bola na pokraji nervového zrútenia. Ja už som naozaj nevedela, čo mám robiť. Nakoniec som teda išla do školy, kde som napísala jednu písomku, druhú písomku s tým, že akože nemám psa, tak som čakala tak 4, mimochodom z obidvoch mám jednotky z tej bifloš. Každopádne po asi 3. hodine za mnou mamina prišla s tým, že ho našiel náš sused. Ako ho našiel, naozaj presne nevieme. Vraj ho videl nejakému pánovi, ako ho nesol na rukách a spoznal, že je to vlastne náš pes. Tak z toho pána spýtal, či akože je to jeho pes, alebo že ho akože pozná a že nám ho chce vrátiť. Tak nám ho nakoniec teda dali. A naozaj v tom momente som si myslela, že sa asi rozplačem o šťastie, takže vlastne mala som najlepšie narodeniny, potom som mala najhoršie narodeniny a potom zase najlepšie narodeniny. Teraz si na to dosku dávame taký pozor, že fakt ako keď ide niekde oco s autom, jednoducho tam stojím nastúpená a dávam tú dosku ja, mamina alebo brat. To je bolo vlastne asi všetko, že by som chcela povedať tejto téme Buddy. Inak keby ste chceli vedieť, ale to za mnou stále schovaný, len neviem prečo sa nechcel ukázať. Keď už som pri tých mojich narodinách, tak ako ďalšie by som sa vám chcela neskutočne podiakovať za všetky správy, prianie, ktoré ste mi posielali. Niektorým proste vypni upozornenie na Facebooku, aj tak mi nenapíšu a aby ste napísali, neskutočne veľa z vás mi naozaj napísalo aj dlhé správy, ktoré keď som si prečítala, som sa takmer rozplakala a naozaj som nevedela, čo odpisovať. Takže vám strašne moc ďakujem. Ešte raz, takto verejne. Toto ma teda vedie tak nejak ďalšie veci a to je P.O. Box, ktorý rozmýšľam, že si založím na mesiac júl. Ak by ste teda mali záujem, určite mi napíšte do komentárov. Ak neviete, čo teda P.O. Box je, je to taká malinká schránka na pošte, kde by ste mi mohli teoreticky poslať nejaké listy a podobné vecičky. Pretože práve pri tých narodinách ste mi písali mnohí a aj ste mi fotili kresby a naozaj niektoré boli naozaj neskutočné. Ja keď som ich videla, tak som ani nespoznala rozdiel medzi nulatou kresbou a priania a rôzne obrázky, ktoré ste mi chceli poslať, ale ja moju adresu akože nechcem zverejňovať. Takže práve rozmýšľam nad tým PO boxom, čo mi určite dajte vedieť, či by ste o tom mali záujem, aby som si to v júli spravila. A poslednou témou, ktorej by som sa chcela venovať, je Amerika, ktorú som vlastne spomenula v mojom videu Q&A, ktoré máš tuto hore. Neviem, či na tejto alebo na tejto strane, určite si ho pozri dopredu. O čo vlastne ide? Mala by som teda v mesiaci august, alebo teda niekedy koncom júla až začiatkom septembra,
odletieť do Ameriky, mala by som tam ísť na 10 mesiacov, pôjdem tam normálne klasicky študovať do školy, budem tam ubytovaná v rodine, ešte teda neviem, kam by som mala byť umiestnená, pretože ja mám také šťastie, že podľa mňa si to dozviem tak týždeň pred odletom, že kam idem, aby som si proste stihla všetko zbaliť a nemala polku veci, že áno. A určite to natáčať plánuje, neskutočne by som to chcela natáčať vlogy a takéto podobné videá, aby ste aj tuto na Slovensku kvázi videli, ako to možno chodí v Amerike, ako tam vyzerajú tie školy, ako vyzerá môj bežný deň a môj život. Takže to je taká tá vízia do budúcnosti. Takže fakt pevne v to verím a dúfam a držte palce, aby to vyšlo. A určite by som v tom natáčení pokračovala aj ďalej, keby ste mali o to záujem. Pre dnešné video by to už asi bolo všetko. Ja podľa mňa natáčam už tak pol hodiny a keď som o troch veciach, ktoré chcem zostrihať do 5 minút. Dúfam, že vás teda video neunudilo k smrti, že ste si Buddy s Adri a Buddy, ktorý spinka tuto, neviem či ho vôbec je vidno, užili. Ja toto video chcem ukončiť skôr, než začne pršať, takže s vami ľúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Nezabudni dať like, odber a maj sa krásne, len najlepšie ako len vieš. Hey, call, hey, my body, call. Make a body higher and higher and higher. We can call.